Mnoho z nás sa ani nezamýšľa a berie to ako samozrejmosť, že sa o seba postaráme bez cudzej pomoci, lebo vidíme, počujeme, cítime, pohybujeme sa. Ale sú aj takí, ktorí jeden z týchto zmyslov stratili a snáď tým najdôležitejším zmyslom je zrak. A viete si predstaviť, že by ste vy nebodaj bola nevidiaca, alebo že by ste v blízkej dobe stratili zrak? Viete si taký život predstaviť? Vôbec nie. Radšej si to nechcem predstaviť, ale môže sa to úplne pokojne stať. Ťažko povedať. Možno keď som od narodenia, tak by som bol na to zvyknutý, že vlastne musím tak fungovať celý život. Ale bolo by to ťažké. By som asi zmeškal veľa vecí. A práve na zmiernenie dopadov takéhoto postihnutia, ale aj podporu mentálnu, materiálnu či poradenskú funguje Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. Každoročne pre svoju činnosť vyhlasuje verejnú zbierku Biela pastelka. Tohto roku sme sa snažili verejnosti približovať prostredníctvom našich článkov a informácií problematiku slabozrakosti, pretože naša organizácia je nielen pre nevidiacich, ale aj slabozrakých klientov. Takže to je taký, ako by som povedala, leitmotiv Bielej pastelky. No a Biela pastelka našťastie prebieha štandardným spôsobom, čiže máme dobrovoľníkov, takmer 3600 dobrovoľníkov v uliciach, okolo 400 miest a obcí, ktoré máme zapojené. Ja verím, že dopadne Biela pastelka k našej spokojnosti a že aj eventy, ktoré prebiehajú v niektorých mestách, si nájdu svojich divákov a ľudia sa dozvedia veľa o našej činnosti. Aj Žarnovica patrila medzi tých 400 obcí, kde ste mohli prispieť do pokladní už na tradičnom mieste. Organizuje sa to stále na jednom na pevnom stanovišti. No a proti Vlaňajsku je to oveľa horšie, lebo čak aj všetko išlo hore, všetko je drahé, takže ľudia už toho menej, už majú vlastne ľudia toho aj dosť, takže nosia menej. Aj tento rok sa s mobilnou pokladničkou zapojila do zbierky Stredná škola v Žarnovici. Tak naša škola sa zapája do pomoci pre Úniu nevidiacich a slabozrakých každoročne. Žiaci zbierajú najprv v škole, robíme si predtým nejakú reklamu, aby žiaci vedeli, že táto zbierka bude prebiehať a potom postupujú ďalej do mesta a pomáhajú v meste zbierať, po úradoch, po obchodoch, na ulici oslovujú ľudí. To, koľko sa v piatok v Žarnovici podarilo vyzbierať, to sa dozvieme až o niekoľko týždňov po sčítaní v Centrále Únie. No aj tak prispieť sa dá ešte kedykoľvek do konca roka, buď cez SMS-ku na číslo 820 alebo priamo po vyplnení formulára na stránke Bielej pastelky.